Ak rozmýšľate nad refinancovaním hypotéky, určite vás zaujíma, ako sa budú vyvíjať úrokové sadzby do budúcnosti, prípadne či sa vám oplatí urobiť dnes väčšiu mimoriadnu splátku. O tejto téme sa budem rozprávať s Andreou Lazar. Vítajte v štúdiu. Dobrý deň. Ešte na jar bol veľký záujem o refinancovanie hypoték. Ako je to teraz? Refinancovanie sme vnímali z pohľadu klientov ako veľmi zaujímavé už v priebehu roku 2021, ale skutočne jar 2022 vyvolala enormný záujem. Dôvodom bolo, že klienti zachytili možný nárast úrokových sadzieb a snažili sa zafixovať si svoju úrokovú sadzbu a splátku v rodinnom rozpočte na dlhšie obdobie. Aktuálne už v lete sme videli mierny pokles žiadosti o refinancovanie. Jeseň sa vrátila do normálu. Ak by sme sa na to pozreli z číselných vyjadrení, 60% produkcie na jar prišla do bank práve s účelom refinancovania. Aktuálne v našej banke evidujeme medzi 25% až 30% žiadostí s účelom o refinancovanie. Čo by som mala zvažovať, ak uvažujem nad refinancovaním hypotéky? Naozaj je to len o tom výslednom percente, ktoré dostanem od banky? Klientov vždy upozorňujeme, že s prenosom a refinancovaním hypotéky sú spojené aj ďalšie náklady. Treba si uvedomiť, že ukončujete starý úver v pôvodnej banke, s čím je spojený poplatok za predčasné splatenie. Tento poplatok sa neúčtuje iba v prípade, ak klient prenáša úver v čase obnovy úrokovej sadzby. Inak je vždy účtovaný, je stanovený ako percento zo splácanej sumy a je to pomerne vysoká suma pre klienta. Čiže na toto určite netreba zabúdať. Sú tam však aj ďalšie náklady, ktoré súvisia už s novým úverom. Klient potrebuje vybavovať nové záložné zmluvy na katastri, a teda uhradiť kolky. Taktiež časť klientov so starším úverom často prekvapí žiadosť novej banky o nový znalecký posudok, pretože si potrebujú nanovo stanoviť hodnotu nehnuteľnosti. Opäť sú to náklady pre klienta. S poskytnutím nového úveru môže byť spojený aj poplatok za poskytnutie nového úveru. Klientov upozorňujeme aj na to, že s prenosom hypotéky je potrebné počítať s dĺžkou času na tento prenos. Je to náročný proces, potrebujete ukončiť úver v starej banke, načerpať úver v novej banke. S časťou úkonov dokáže pomôcť aj banka, napríklad prostredníctvom služby kuriér, ušetri klientovi čas s vybavovaním katastra. Veľa ľudí si práve ešte pred tým obdobím, keď si začali tie úroky stúpať, vybavilo hypotéku na pomerne vysoké čiastky, pretože úroky boli nízke. Čo ich čaká o také tie 3-4 roky, keď zrazu sa im skončí fixácia, úrok je vysoký a splátka si zrejme tiež pôjde poriadne vysoko? Pozerať do budúcnosti 3-4 roky je aktuálne skutočne veľmi ťažké. Kým sa však nepodarí vyriešiť situáciu s dodávkami plynu z Ruska a prejsť štrukturálnou zmenou, môžeme očakávať, že inflácia bude stále vysoká a banky ju budú musieť riešiť zvyšovaním úrokových sadzieb. Očakávame preto aj v roku 2023 nárast úrokových sadzieb, možno až o ďalších 150 bazických bodov. Ceny úverov na bývanie môžu preto naďalej rásť. Klienti, ktorí aktuálne zobrali úver, majú na ňom fixovanú úrokovú sadzbu a budú mať obnovu v najbližšom období, preto môžu počítať so zvýšenou splátkou a zvýšenou úrokovou sadzbou v budúcnosti. Vyššie úrokové sadzby dostávajú klienti v obnove už aktuálne a sú to skutočne vyššie sadzby, na aké sme boli zvyknutí v roku 2021. Hovoríte o tých teda vyšších splátkach hypotéky. A mňa by ale zaujímalo, že naozaj, keď sa človek dostane do takej situácie, že v budúcnosti nebudem schopný splácať vyššie splátky za hypotéky, čo potom? Pri obnove, keď klientovi príde nová sadzba a nová splátka, odporúčame mu pozrieť sa na revíziu svojich výdavkov, pozrieť, kde má nejaký priestor na úsporu. Mnohí klienti sú prekvapení, na ktorých výdavkoch ešte dokážu ušetriť a vykryť v podstate zvýšenú splátku takýmto spôsobom. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavé informácie. Úrokové sadzby sa teda budú asi aj naďalej zvyšovať, ale dúfam, že nie do nekonečna. Majte sa pekne, dovidenia. Ďakujem veľmi pekne.